Keby ho... A jednu si vytiahnem a dám si na palec. Ale vtedy dole, komu sa pozrieť ešte, vtedy to necítiš, vieš? Ja som to mi pod vodu strčila. Tak nech počká, prídem a ja neviem, čo spravím. Ja došlo tu. Druhé koleso ti dáme. No určite. Dobre, papa. Ráno uvidíme, čo nám povedia. Našiel si tu aj ja, takže ešte sa na to musím stať. Ja opol. Pokrmím ešte ráno. A kávu si dávam. Dobre, tak papa. Nie papa povedal. Papa. Faxujte, píšte. Máš okuliare na tej príobe? Ako? To ty nemáš takú. Nie. Tu nemám, mám aj takú doma. Čo sa dvíha. No. Toto je okuliarová. Ja mám ešte vláde rukavice biele. To nosím, lebo sa potím a toto sa ti potím. No áno, áno. Ja som to mala kvôli klbom, aby mi neprechladli. Kde jaká mucha sem poleskla. Aj sa ti dá otvoriť sedania? Áno. Taký kufor? No, sa tam mám lekárničku, potom váterka tam je tu vyššie. Dobre, papa. Papa. Keď ja tu volám.